písali, že sú tu lampy a nesvíti, nie? A stále. A taký vedený opis, Areku, že aj teda oni sa teda zistia, že koľko platíte dane jedno s druhým, keď na papieri sú to obyčajné záhradkárska osada a máte tu postavené vily na černo. A koľko za to platíte dane, to tam nie napísal. Si zamrznuté, jak bordel. Tieto budú narobiť aj barák, aj zvenka.